Úvodná hudba ešte pohodová. Zavolala som vás, aby som vám povedala niečo dôležité. Viete, pred 3 rokmi, keď mi lekár oznámil diagnózu, myslela som si, že je všetkému koniec. Život sa mi zosypal a niekoľko týždňov som myslela na to, či by nebolo lepšie, keby som to celé skončila sama. Prešli 3 roky a za ten čas sa toho veľmi veľa zmenilo. Najviac zo všetkého, ale asi ja sama. Nechcela som zveličovať prechodné zlepšenie, ale bola som na kontrole a lekár povedal, že aj posledné testy boli negatívne. Takže som zase zdravá. Už som skoro zabudla, aký je to pocit. Ukáž. Ja tu máš. Takže začínam žiť od znova. A ak je niekto, komu by som sa za tento zázrak mala poďakovať v prvom rade, je to určite Jozef. Spoznala som ho 2 týždne predtým, ako mi zistili rakovinu. Každý iný chlap by si na jeho mieste našiel dievča, s ktorým by mohol prežiť normálny život, ale on nie. Stál pri mne celé 3 roky, ktoré som bojovala so smrťou. Hudobne potvarbiť nejakou romantickou sračkou. Chcem sa ti za to poďakovať, pretože len tvoja láska ma držala pri živote. Stále hrá romantická sračka. Dával si mi silu, keď som si zúfala a vracal si mi chuť do života, keď som si chcela skončiť. Ľúbim ťa, strašne ťa ľúbim. Nikdy ti nezabudnem, čo si pre mňa urobil. Dnes sa pre mňa začína nový krásny život a je rad na mňa, aby som ti začal splácať všetko, ktorý ti dlhujem. Neviem, či je to vôbec možné. Asi nie. Stál si pri mne v zlom, stoj pri mne, prosím ťa, aj v dobrom, pretože ja už môžem patriť jedine tebe. Romantická sračka vrcholí, najlepšie sláky. Náhli stop. Mohol by som s tebou hovoriť medzi 4 očami. Poďme ku mne. Nejaká predielová hudba, najlepšie lascívna. Ešte hudba, ešte hudba. Chceš mi niečo povedať? Počúvam ťa. Chcel som ti len povedať, že Dodo, všetko viem. Naozaj, tak to mi fakt odľahlo. Počkaj, kam ideš? Ale veď, si povedala, že všetko vieš. No všetko asi nie. Nechceš mi niečo vysvetliť? Vieš, chcel som ti len povedať, že je medzi nami koniec. Koniec? No nehnevaj sa, ale mali sme spolu len jedno rande a akurát som začal zisťovať, že ma vôbec nepriťahuješ, keď si ochorela. Bolo mi trápne ťa opustiť a vieš, myslel som, že sa to vyrieši samé. Prepáč, že mi to trápne, ale musel si predsa vidieť, že s tebou chodím len zo súcitu. No tak, skús to odbrať celé s humorom. No, uvidíš, o pár rokov sa na tom obeja len zasmieme. No. Ja sa na tom smiem už teraz. Vždy, keď som za tebou prišiel do nemocnice, mal som čo robiť, aby som sa ovládol a nevyprskol. Vieš, tom župane a s tou oholenou hlavou si vyzeralo strašne srandovne. No. Máš také smiešné oči. Ako netopier. Hanna? Na čo ti je tá garníža? Medzi týmito scénami fade out, titul filmu Červia diera, pomaly sa roztmie do toho ide nejaká funky muzika. Váš problém spočíva v tom, že nedokážete otvorene hovoriť o svojich pocitoch.
Odkiaľ to viete? Odkiaľ? Sedíme tu takto už 2 hodiny. Musíte sa naučiť hovoriť ľuďom do očí to, čo si myslíte, aj keď je to pre nich nepríjemné. Už ste mali v živote pre svoju uzavretosť dosť problémov. Nemám pravdu? Mal som raz jeden vzťah s jedným dievčaťom. Hrala basketbal. Bola dosť vysoká, ja som sa jej hanbel povedať, že keď sa držíme za ruky, trpne mi pritom ruka. Nakoniec som z toho dostal gangrénu. Vidíte, a spôsobili ste si to len svojou neschopnosťou hovoriť o svojich pocitoch otvorene. Stačilo problémy diskutovať a dozvedeli by ste sa, že by som práve pre takéto páry navrhol elegantné protézy, ktoré im umožňujú plnohodnotný partnerský život. Vyšší z partnerov si v oblasti kolena pripne remienkami umelú ruku, za ktorú ho drží nižší partner. Ten má podobnú umelú ruku pripevnenú na tejto helme. Takže vy si myslíte, že by som mal o svojich pocitoch hovoriť otvorene, aj keď je to druhým ľuďom nepríjemné? Ak nechcete byť celý život nešťastný, nemáte inú možnosť. Kde to pracujete? V Slovenskom národnom ústave pre jadrovú fyziku. Robíme tam na jednom vedecky veľmi zaujímavom projekte. Je to mimoriadne náročné na presnosť výpočtu. Laik si to možno neuvedomí, ale sebemenšia chyba môže spôsobiť katastrofu. Potom to môže ísť nejaká vtipná scénika. Pôvodne som pracoval na tetrapedálnom urýchľovači častíc, ale za dobré výsledky ma premiestnili do Centra empirickej fyziky. Dobre, zajtra hneď ako prídete do práce, poviete svojim kolegom tú najnepríjemnejšiu pravdu, ktorú sa im už roky hanbíte povedať. Uvidíte, ako vám všetkým odľahne.